Ghost of Tsushima. Un mod, Bex? Máme zomrať un mod? Čet, zomrel by stream, keby tu není. Tsushima? Čet, chceme viac FPS, aby to vybralo škarečie, alebo... Menej FPS, alebo a krajšie. No možno by bolo lepšie grafiku, lebo začiatku vypadá na piču na malom FPS-ku, vieš? Lebo oni povedia, že režim, že více FPS, ale to spraví rozdiel možno 5. Čo máš? Tortilu a kuracie prsa s papričkou. Daj rozlíšenie Digital Foundry. Digital? Počkaj, čo mám spraviť? To je ktoré? Jak to funguje? A čo mám dať? Kľúče mu spamovali tí blázni? To sa nikto nedovie, nikdy. To je Twitch. Mám dať rozlíšenie a nie FPS. Aha. Škoda, aha. Dobre, môžeme sa pozrieť, či prejde celú hru bez toho, aby sa dotkol ohľa na žužet? Origins, keď budeme hrať, môžeme prejsť Far Cry. Ja som ho hral iba 2 alebo 3 krát, takže... Možno dneska dáme Far Cry, v noci. Začal zvýšťať. Tesla autonómne ovládanie. No, dneska ale môžeme zahrať. Môžeme aj pár hodín toto, budeme pokračovať. 2-3 hodky aspoň. Môžeme aj Far Cry, alebo dobrý večer. A keď prejdeme Far Cry, tak by sme mohli zahradiť Origins po večeroch. Nebol s plnou plusovou sračku. Outlast trailer sme videli, či nie? Rozmýšľam. Kde máš ty prachy? Bíš, 4 mesa sa ríča, ďakujem pekne. Na Slovensku pršalo jak koko dneska. Som zmokol jak hovado. Časti bol najlepšiu kamarátku. Danger. Tvoja najlepšia kamarátka je buď operadlo na stoličke, alebo madrac. Takže sa nechvál moc. Mňa sa príde pochváliť a opravená ruleta není je v piči. Grubura, čau. Už som mal niekedy mdloby, neviem ani, čo to je mdloba.
A neviem, z čoho si sa to pýtal, lebo mi to ušlo, lebo čer musí spamovať prijebaný raid nejaký. Pozrite to za mnou, to je Philips, hjúče chvíľa, žiarovka. Dobre, poďme na to. Poďme to pozrieť, že? Zavraty alebo také, ťažko v hlave zdvíhanie ťažkých váh? Nie. Som fit, nemal som problém žiadny. Prečo píšeš nezdravú kolu? Toto je nezdravé. Gáš? Mňam! Dobre, čo budeme spraviť? Pomeň tú bočnú vec, tu je niečo hneď vedľa nás. Ty práve, že hneď podobnou, že? Možno to bude jaskyňa alebo niečo. Počkaj, vlastne my sme včera spravili... Jasné, už viem, čo sme spravili naposledy čer. My sme spravili, viete čo? My sme išli cez celý svet sem dole, aby sme zachránili toho kovára skurveného, alebo kováča, alebo čo to je. Čo je toto? Hodnota sake. Sakevar Ki i přes probíhající invazí ještě pořád stojí. Měl bych ho navštívit. Za Tsushimu. Někdo před hospodou cvičí s mečem, možná bych... Odměny malý amulet plížení. To je jaká odměna? Pomocný amulet. Ok, pojďme sem čet. Pojďme spravit. Horší je, že nevím jako... Ja by som chcel prežiť tento pád, čas. Jaká je šanca, že prežiť tento pád? Skúsim to? Či nie? Dobre, nebudem to skúšať. Koleno 100%? No jasné, koleno je úplne, že na úrovni. Čo ja už som... To koleno som vyriešil už minulý rok. Vlastne asi pol roka, alebo dáme tomu... Ja som si odjebal to koleno, tak dáme tomu po dvoch týždňoch som už išiel drepiť, trochu robiť. Po mesiaci som drepoval so stovkou. A po troch mesiacoch som mal už doma aj 180 drep. 160, 180, 2, 3 opakovania a pohoda. Takže teraz, ale niekedy napríklad, keď dlho behám alebo niečo, že fakt to akože prejebávam, tak niekedy to cítim, ale nie že bolesť, ale skôr takú únavu v tom kolene. Tyko, tam bude búrka jak kokočet. Popral si konečne tvojho streamu, ako to ide, čau, pohodička, pohoda. Jumpuj do anele! Skoro som jebol. Dobre, kaj to zletí mi dolečet. Ono to aj to. Tada vypadá nádherne. Dobre, tu by niekto malo byť to sake pred nami. Vážim teraz 88, 89. CCA? Dobre, toto je ono. Ako nie som moc zbočné misie robiť, aby som na to moc zastral nejak na dlho, ale s týmto bláznom by som mohol spraviť. Šálek čaj? No poďme. Čo? Azamo no kiku a joj sake o tskru to kýta ga. Má, má. Kočera je. Dali sme si čaj. Štípka King, máme sa 30 minúta späť. Dajom ďakujem, give to this up. Díkes, staré, díkes. Počkaj, musím nasledovať. Píče. Ideme za ňou čet. Možno nám chce niečo ukázať čet. Čo sme ešte nevideli. Teda ja, vy ste to isto už videli. Som zecky videl akorát na Pornhube. O! Ona sa zavrela, čet. Čtre. Soto deva honši mo ienakute. Mouko ni kikareru to mouto. Koko ni mo mouko wa? Okage de taru wa skarakan. Aji wa wakaru yo da na. Onushi no sake wa shima no homare da. Yatsura no sake nante uma no shouben desu kara. Uma no chichi to kiita ga? Sore ga sake da nante. Yatsura wa itsu modoru. Jiki ni. Ore ni makasero. Onushi wa kakurete ore. Nájdi vhodné místo k přepadení.
Poďme na to. Máš červený až o tým melón? Minna, atsumari na kura no ura ni kakureru nda. Kao dasun ja nai yo. Koko ni iru osamurai-san ga Mouko to hanashi o tsukete kureru. Ani dubbing vadí, ale už je to lepšie ako na začiatku. Už je to lepšie ako na začiatku, som si zvykol. No poďme, dáme výzvu, že idem ich prijebať takto. Lebo takto robím hneď dvoch naraz, sledujte to. To koľko ako mi najebal. Jebe ti. Sakra, to nesom všichni už ďalší. Píče ešte dvaja. Kurva. Najskôr rozjebeme tohto bládna. Čo po nás jebe lukom. Jebe, jak ma trafil zabehu. To nie. Postoj vody je účinný proti stínotošum. R2 a sísnutím. Postoj kamene, postoj vody. Tak si kokot! Konečne, kurva. Kokot! To bolo čo? Je! Tam mi bolo koľko, mi povedzte, to ich koľko prišlo. Rob čo si jebli, však som musel utekať, videl si koľko tam bolo tých bláznov a ešte ten had vyjebaný do mňa strieľal týko dozadu. Dobre, ešte raz. No dáme výzvu ešte raz. Ja budem musieť jedného zabiť cez stel nejakú. Chcete dneska mor? Poďme, 3, 2, 1. Mne sa zdá, že v tej hre je aj dočči. Jeb na to. Takže som dal trochu, nechápem. Ty kohol som normálne nebol trochu. Dobre. Odkiaľ? Zhora, už vidím. To si dal strieľa? Čo vôbec není vidieť? Našiel ma. Skúsi mi do vysokej trávy, čet? To čo bolo? To čo bolo za píčovinu, mi povedz? To bola aká píčovina? Dome, vybavený. Ty. Postoj vody. Ty kokotko. Druhý. Ty koko. To je ty ideš. Aha. Dobre teda. Dvaja štítkovia. Dobrý pokus, bratře. Dobrý pokus, bratře.
Koľko si tu ešte? To je posledný? Aha, jasné. Posledný. Áno! Posledný! Hneď dva šipy do krku. Dobre, musíme utekať, že preč. Ja. Čo robíš? To nie je, že? Počkaj, počkaj, to ma dám. To som hneď tak ušiel? Tak to nie je, prosím. Dobre, máme kunaj? Dobre. Postoj kamene. Čo je lepšie, ty kokos? Nechám postoj kamene na hentých bláznodov. Počkaj! To si ma nejak rýchlo všimli, ty kokotí, nie náhodou? A to je nejaký veľký oni. Čo? Niekto nabíja luk, počul som ho. A nevidím ani kokot, aj toto. Dobre, moment. Je to arzenál, arzenál. Kurva, kdo? Ja musím na stealth kill, že jen bol. Serem z tebe! Jamar negium harvu! Dobre. A kurva. Stratko, prosím, neotačaj sa. Easy clap, ty koľko, to je ono! Čo videli si to? To bolo úplne bez problémov, postoj vody proti štítom? Dobrá práce, môj pane. Dobre, dozískali sme nejaký amulet. Maďarština? Zikini nakama o sagashi ni mouko ga kuru zo. Omamori kudasai. Sake nara ikura demo odashi shimasu. Odai mo torimasen node. Hitomazu nogareta hou ga ii. Ariake no kogane dera e ike. Chesni khab lubinizi. Jebnato. Kashikomarimashita. Niekedy musí byť zákerný, že nie to moc slave? Ja som to ubral. Je to krajšie takto. Nie je to také presvetlené niekedy, lebo keď dáme deň, tak to vypadá moc svetlo, keď som dal vyššie. Dobre, za chvíľku máme bodíček nový. Prečo máš maďarský dubbing? Lebo mu rozumiem. Pomocný amulet. Dobre, ukáž mi to. Dobre time? No jasné, mne to vyplýva, idem hrať dobre. Čiže takto. Amulet odhodlání. Malý po... O 15% zvýšený prírustek odhodlání. Čo? To je akože dobre. Tak tebe jebe. Dobre, ale potom si môžeme získať ešte jeden amulet. Nechcem žiadnu čelenku, budem bez čelenky čet. On mi vlastne tento zbroj asi opraví čet, že? Túto. Možno. Ideálne pro tí, ktoré je čakať dlouhá cesta. Zobrazí vylepšení. Odev pocestného. Dobre, ja to tak. Nájde to vykonutý sáb, ďakujem pekne, díkes. Robko 20 metra 4 sáb, díkes. To je môj kôň? Je. Yeah. Lobačec zbrojka, nebojte sa, čakaj, ale začiatok hry, čakaj, som nehral dlho. Ktorý naoreba kokoro zjoj, Ishikawa sensei no jona. Ideme ešte pre jeden amulet. Nech máme dva amulety a pôjdeme robiť hlavnú misiu. Čiže ja som hlavnú misiu dejovú spravil iba jednu, myslím. Promusíte ženou u hospody v Azamu.
Vylepšenie na zbroj, ale tie vylepšenia, myslím, že tieto vylepšenia, čo tu môžem spraviť, tak myslím, že zrovna oni žerú... Aha, vylepšenie zájde k zbrojírovi. Ja som myslel, že to bude, že tam doma je, že body. Teda začiatom mi vylepšila túto zbroj. Počkáme nejakú lepšiu zbroj. Čo dávam, jak nič. Ten nový R-kový Arto má mať len štvorválec? Len štvorválec. S 350 koní. Povedz mi, na čo ti kurva. Jedno, na čo sa to bavíme vôbec. Jop, len štvorválec. Moši! A na tamo Azamoze no gokaseni? Kýta koto ga nai na. Hyakushou to ryoushi ga Mōko to tatakau tame ni kettaku shita no. Watashi wa Keiko o makasare mashita. Sore wa isamashii na. Keiko no shibi wa ikani? Sore ga toki o sugitemo dare mo arawarezu sagashi ni mairou ka to. Doko o itasou? Za Tsushima. が近くの百姓の家におります。野営の場所を聞いてみましょう。ちでなんか居場所か。ダード、ストラス。たちも馬も扱えるではないか。私の村は幾度となく海賊どもに襲われ、父も母も殺されてしまいました。 身を守る術は。ちなみに、あれは暗いな。暗いじゃ。どうして苦いたこの剣の上で役に立つといいのですか。あれは火事か。あの家から。一個で撃っぱれる電柱。おいと、やる鳥たちが目立つじゃん。ポンスティリーで火事に farm。ちょっと、それで。もうこだ。 Choď do piče! Počúvaj, my vám vysvetlite jednu vec, že... Prečo tam nešla tá výzva, že ich tam zavolám proste dvoch hneď jedna ve dva, že pojďte na začiatok spolu. Koľko ti pojebany. Tam mohlo ísť do píče. Ono sa tam bije? To chuť sa tam bije s nimi. A ideš. To som mu ako prepalil tú chrbticu. Som mu vyťahol dušu. Vojto, ďakujem. Nájde, aby mi zapriančil. もう怖いや、エモ探し当てるぞ。もっと早く来ていれば。まだ救える命はある。ザダゲーミング。助けに行かなくては。お急ぎください。待て。今これ。ゴー。ラン。ドゥドゥドゥドゥドゥ。ボディングライフ。 Kto vie? Rebu žiaľ. Vladimír, žiaľ, sari, žiaľ, žiaľ. Ďako. Osokata. Pozrite, Mongolí sú drzí a kokot. Pozrite, čo ti robia. Skrýmne mono mu iru. Naraba kataki o ucu made. Iksa no mae wa kokoro o šizmero. Mate! Jasné, hneď sa vám rozbehla.
Před bojem klid a podri sa. Ta pepeka sa nám proste rozbehla. Sumio, agare! Moko domove! Podri sa. Jej to jebe. Choď do piče, ale ty kokorúš! Samuraj sa nebojí smrti? Myslíš? Ty sa pozvala hra? Je, dobre, dobre, dobre. Len uletí k Parony. Že mu najebeš katanou 4 cez hrudník, cez chrbát, cez krk a normálne ešte ťa dokáže prijebať. Sumio, agare! Moko domove! Dobre, najskôr ty vohu dosredal svojím hostným pokoj. Ohne zlopený. Ty ho začná úvod domu. To bolo jaké kombo. No boj. Čo robíš? Že ja preplú? Čo? Spojenec spadl? Heal! Maniata. Má. Žije. Čo robí? Koľko? Čo robí tam? No boj. Se rozbehol. Mission complete. No honor, chaláni. Nemal som ich ešte prosiť alebo niečo? Alebo hovoriť, že bacha, idú z boku? Yarimasta. Yarimasta. Ude wa aru ga, aseri wa kinmotsu to moushita de aro. Anata wa hara ga tatanai no desu ka? Bushi no katana wa onore wo utsusu kagami da. Ikari ni nomareba kireyaji mo niburu. なるほど。故郷に戻り、心の御仕方を学びます。それでよい。だが戒めを忘れず、抗い続ける。そういたします。Podľa kódexu? A pojď vám hovoriť, že opýtaj nie staré. Díkes, díkes, díkes. Všetko pohodičke. Prespaný som nejaký. Alebo nie, že prespaný, ale konečne som spal dlho. Dobre, chci povedať. Viete, čau. Jak to vypadá? Ja som dopustil heričku, technický bod získan. Veľmi mám, že necháme naplniť úplne celý ten bar, než miniem ten point ďalší. Amulet skrytého zraku. Dobre, poďme to pozrieť. Toto bola bočná misia, iba čas. Amulet skrytého zraku. Nepřátelé ťa prestanú hľadať o 40% rýchlej. Dobre. A že máme jeden amulet, môžeme mať. Ale neviem, či... Prečo sa môžeme hýbať, kurva? Dobre. Niekam ideme. Jak sa volá moja katana? Moja katana, jak sa volá? Katana klanu Sakai. A druhá... Prečo sa nemá meno, ty kokot. A môžeme ich vylepšiť. Čiže jak sa... Počkaj, možno si... Myslel si katana, jak sa volá, alebo kvoň? Lebo kvoň sa volá... Jak sa volá ten kvoň, kurva? Jak sa mu dali meno? Počkaj. Božkový vítr, teplé obieti slunce, píseň, ktorá mení počasí. Čo? Hrajme to na fletnu, potažením prstu doleva. Nie, my sme mu dali, nie, Sora. To prvé meno. Nobu. Nobu. Dobre, čo je toto, ukáž?
Druhá strana, si niekto mi říkal, že videl v Kašine živého samuraje. Jestli prežil masakr na pláži, komoda ešte niekto iný. Musím zistiť. Malý amulet plížení, ten mám. Nevadí, pomená aj skôr, čo to je čo? Táto liška? Liščí nora. Není dokončeno. Rýchle cestovanie. Oh, zvanilo, že tu je niečo také. Paradička. Je to podľa teba našiel Sekira? Vieš, čo toto mi príde skôr jak Assassin's Creed trošku z Nioh možno, seknuté. Taká nejaká kopia. Ahoj. Nazdar, Liško. Aj dobre sa to hrá, príjemné, pohodičke. Taká čilovička. Taká pohoda. Tyho, som prešiel tú líšku. Dobre, aj mi chce niečo ukázať. Musím ho nasledovať. A kurva. Ja ešte stále čo nemám. Čo? Tak tebe jebe. To neskápem. Poďa to prasa, chce mi povedať, že vyskočilo. Nový zdroj. Sú svetlušky? Ja som svetlušku, viete, koľko rokov nevidel? Strašne dlho. Kedy sa naposledy videli svetlušku, čo? Poďa, táto líška mi tu zavádza ako kot. Ja by som potreboval, aby... Nie! Oni sú iba raz niekoľko rokov, nie svetlušky. Takže zbierajte svatine Inari k získaní pozície na malý amulet 2. Dobre, nájdeme ešte dve a budeme mať pozície na ďalší amulet, to je takom cool. Dobre. Noba. Takže poďme, toto je dokončené, neobjevené místo. Rýchle cestovanie, poďme. Na Svetého Hána? Neviem. Nedúžim, Gary. Ja som nevidel roky, fakt, možno 10 rokov, možno viac. Možno aj viac, možno som ju nevidel aj 20 rokov. Každý rok sú svetlučky? Čo, ty nechodíš von z izby? To je pravda. Čo je ten dôvod? Počkaj, tu sem lúk nejaký. No takto moment. Budem mať asi lúkčet. No neviem, čo bude lepšie, či kunaj alebo lúk. O samuraj sama, iksa tsuzuki de otsukare no yo de. Čo mi chce? Sa! この癒しの湯にお浸かりになってください。戦に備え、英気を養いたいでしょう。ああ、常に万全であらねば。ではこちらへどうぞ。No boy. Ah, za. Kde jsi měníš? Je to třeba měníš. Je to lubí, a ta burka tu je strašně dobrá. 湯に浸かるだけで身も心も洗われますよ。それに、たびたび湯に入れば。Samuraj je známy ako bojovník s Ktou, neboja sa smrti a svojim mekom dávajú mena a dokonca sú im draxie ako ich zeny. Celkovo sú samurajovia známy ako najlepší bojovníci svojej doby, nikto ich neprekonal v boji, dokonca ani templary, zdroj Wikipedia. Ani templári ich nepriebali? Jebe ti? Isto, hej. Však keby ho normálne... Sekneš tou katanou templára v tej... V tej prúškovej nejakej zbroji. Tak to by ho... Môj otec, môj stríc. Počkaj, čo? Môj stríc. Ožiuje ma ikite ojde de jokatta. Ošie osazukete kudasatta. Shongai ichi no onjin. Ušinau wake ni wa ikan. Keshite.
Teraz neviem kto, maximálne zdravie si zvýšilo, nice. Teraz neviem kto, ale ono to bolo tak, že keď došli niekedy niekam templári, tak to bol úplný game changer pre všetkých, pretože templári tam mali proste tú prúškovú či jakú zbroj a tam keď proste tí kokotičo išli proti ním, že ich išli seknúť a ona proste to ostrie meča neprešlo cez tie zbroje, že oni boli ak nesmrteľní proti ním. Chápeš? Že oni tam nabeli a oni, že to čo majú na sebe, že čo ti zajebalo? A neviem proti komu to bolo. Nantoyu kawariyo. Kore de taigun ni mo uchikatemasho. Mokogun subete ga aite demo fusoku nai. Rei o yu. Mottai nai o kotoba. Yu wa shima no achikochi ni gozaimasu. O sagashi kudasai. Goyoujou wa taisetsu de gozaimasu yo. Yu ni tsukari, ikusa ni sonaeta o karada wo otsukuri kudasai. Mati 1, 70, skúvený hezal do sábu starec, ďakujem pekne a smálik, 18 mesiacov. Počúvaj, kto by bol povedal, že tu niekto dá 70 mesiacov sub, si blázen? 70 mesiacov, viete, že to je za dobu skurvenú, že to je, to už kúkať to je veľa jedného človeka. A nie je to ešte musel peniaze 70 mesiacov. Ako jediná zbraň katana presla cez kruskovú zbroj, to je historicky potvrden, preto je katana brána ako najlepšia mele zbraň. V celej histórii to si kľudne môžeš dohľadať na Wikipedii a YouTube. Not bad. O samuraj. Dark Air Boy. 20 mesiacov vysa, ďakujem pekne. Eternal Odikes, má tu vám 70 mesiacov, Eternal Odikes a Smálik, ešte raz tých 18, ďakujem pekne. No to nepotrebovať teda ani nebudem, len dávam resup. Chýbaš mi, Pepega. A čo sa deje? Kam, čo ne? Čo vališ? Nemáš čas, alebo frajerečka ti dupe na krk, alebo čo? Čo ti potom? Nemôžem sa spýtať, ty primitív? Gohitsujin nasara nakatta no de? Souda. 戦の前日に村にいらっしゃったんですが、寡黙なご様子で、まあいつものことですけどね。え、Cupka. To máš ponožky v sandáloch? Ano. Jak správny Morava. 先生の伝説は誠ですかね。伝説だと。 たった 1本の矢で海賊の船を沈めたとか。誠だ。最も居抜いたのは船ではない。海賊の頭だ。怒らせないように気をつけにゃ。後ろめたいことでも。滅相もございません。では心配には及ばん。そうすとくるばじゃけろ。道場はあの山の上にあります。 助かった。 ここまででよい。 オッケー。 あと1つお尋ねしても? ピダイサブラック。 先生はなぜ長尾家の指南役を退かれたんです? さあ、わからんな。いやいや。道場のために誇りある職を捨てちまうなんて。 オッケー。ideme hore, ideme kurva hore, nejak sa tam vyšplhať. Ideme ako, ale mi dám. Prosím, říkaj mood, pane, když máš takový vandrácký gear. Pretože som one. Veľký pán. Akorát som oný. Znovu získavam svoju česť. Dobré animácie, čo to má. Mne sa ľubia, ak tam ukazujú s tým vetrom, že kade máš ísť. To je pekné, vieš, že nerušia to ujičko tej hry žiadnymi kokockými, že tady to máš šipkami a tak, vieš, že tam je proste spravený vietor, to je pekné spravené. Akurát takto, keď už si blízko, to ukáže. Dojo sensie Ishikawa. Isakai ga attaka. 調べてみよう。射抜かれた後に矢を抜いておる。 Vytahovať zdady šíp? To by som fakt nechcel.
これは血の跡、新しくはない。あ、とでちょっと。ストピジェット、マメト。いたものか、いられたものか。住居へ逃れられたのやも。もしな。Найди из Ишикаву. Блин, может тут еще ничего лутнуть? А, чеквичка. Он тут будет негде отползенный чет. Что си мал бугнуте? Ты тут някакие надприрозенные битоси? В тейто хре? Не, мислим, что никто говорил, ако не вижу, что это правда, лобо, веш, твич чет. Že to má byť normálne, že podľa skutočnosti Seber. Čelenka Aozora. Čiže, aha, tu sú stopy, až tam ich všimol. Stopíčky máme to. Niečo na tom brali? Nie. Bondom si búha uvádi. To by sa dostali infarkt, jak som to tam rozjebal. Lorda Sakia. Ikite otta to wa. Komoda de matte orimashita. Mukau tochuu de zoku ni osuwarete na. Sono zoku o machi kamaete ita to. Sonae areba urei nashi to iu daro. Shimura dono mo uchiji ni ka. Yoki otoko datta ga. Simik chao. Buji desu. Shikashi囚われの身に望みはあるな。実はその件でお力添えを。できぬ。不肖の弟子に出奔されての。手を貸しましょう。しかるのち何卒ご助力を。ジアチカ、遅れを取るなよ。ノッドベー、ドブレドアチナチェッズミズラジャーキネ。Příběh Sensei Ishikavy. Hoka ni ikinobita mono wa oru ka? Orimasenu. Dewa mouko ni temukau mono wa? Zannen nagara, hoka ni wa gozaranu. Nara sagasaneba na. Futari dewa kyūshitsu nado obotsukanu. Arimashite, brachy. Já mám doma len takuto menziu 78 cm zberatelskou verziu, ale použít sadakeby co si LULV normálna je už iný level D. Onagoka. Umarewa. Umarewa. Dobrý kvěd za potřebu, dobré? Daga yumi wa narabu mono na to oranu. Onuči de sae na. Ale píšu, isto nestrelal nejaké malé dievčatko lepšie jak ja. Môj aim je legendárny. Deši shigan datta na. ご記憶とは。門前払いした奴は忘れぬ。なぜ私ではなく、巴を弟子になさった。お主は有望。巴は神道よ。こじゃしょ。No ukáž sa jedna v jedna, jak to dáš? Dá to čo, alebo nedá? Aha. To je debil, no tak to sa nevidel. Smrť, to je ti nieco? No to mu je teda. Zastav to a dělej. Hovno, hovno. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Hovno. Hej, díkes. Tak padol na zem, prestrelený lukom, vieš? Padol tam na zem ten samú, či ten mongol. Svartuje ti nieco? Hej, zabudnutý, ja tvoj nový samý, díkes.
中山砦が抜かれた。あの石膏が証拠だ。砦は日吉の近く。次は日吉が狙われるな。よし、プリデイ。争った後が襲われたか。調べるんだ。Podívej se kolem. Jdu to prozkoumat. Si se ho oranná. Prestrelený lukom? No a čím byl prestrelený, povedz? Odkiaľ vyletěl ten číp? Jazyc na arimas. Vaši ga atajta. Kajden no akaši da. Kome to awa. Tetsukazu da. Fuhi o utareta na. Dou natte oru? うん、巴が矢筒を捨ておくとは。敵から逃れるためか。捕まったか。では今頃。尋問か拷問。あるネボムチッチェテネボムチッ。まさか叔父上も同じ目に。恐怖は猛虎の武器。たじろげば奴らの思うつぼぞ。お弟子はいずこにいると。中山だ。中山？どすなに。わしが小田におればな。いらっしゃらずばこそ、今共に戦える。なぜ負けたかわかるか。けだものには勝てませぬ。それは違うな。この目で見たのです。キューバの道は見るのみにあらず、心を研いで感じるものよ。ここで止まれ。話がある。いかがなされた。この弓は数年前に長尾殿から守ったものだ。プリエバニ。結構な弓です。そうであろうとも、増えての者がかような弓を引くなど考えるだに心が痛む。それほどの品を私に。早とちりをするでない。だがお主の腕次第で貸してやってもよい。No na tom dokáže velmi rýchlo. Krátký luk. Střední poškození a rychlost natažení. Lord Nagao ho kdysi věnoval sensei Ishikavovi. Teď ho používá senseiu nový student. Témaj ni aru tóru neratte miru. Aha.次は奥の灯籠だ。左だぞ。まずまずだ。さらに遠くの的ではどうかの？どう思った？手に馴染みますな。そうであろう。大事にすることだ。Či on si myslí, že mu vrátím ešte? Je mu jebe. Kto mám šípov? Jeden? Počkaj. Tu musíme ještě pobrat. Počkej, to něče bylo? Jeden šíp nemůžeme znovu použít, když ho vystřelím. Joký jumi da ga, iksa o kimeru no wa hito da. A nič. Bugu de wa nai. Mouko no bugu wa hi o fuku no desu zo. Tatakai wa kore kara yo. Nakayama toride da. Asi viac FPS? Tak to vypadá krajšie. A aj tam na, je tam napíču FPS-ku, aký tam nastavíš FPS-ku, tak to je jedno. No za chvíľu bude fajt jak kokot, chlapci. Škoda, že nemáme viac šípov. Sejte wa koto o shisonjiru to yu kotoba ga aru zo. Dewa dou shiro to? まあ少し落ち着け。やつらは石膏を探しに兵を出すはずだ。門を開いた刹那に飛び込むぞ。長引けばそれだけ巴殿が危うくなります。心配は無用だ。戦場をよく見ろ。何か役に立つものはないか。旧兵の数が多い。だが腕前はわしらが勝る。水目レプシー。松明を撃ち落とせば火花が飛びましょう。火事を起こせるな。あ、スマート。大
で痛手を与えられるやも。やる甲斐はあるの。八の巣だ。いれば足止めになるやも。Dobre, v jakom boli dole, spravíme. Dobre, takže... Dobre. Tam jeden šip, kurva. Vaši no aizu o mate. Keď pôjdu henty okolo, čet? Možno ich zarozebujú strašne a ak nie, tak by si strelím do tohto. Tie strašne nič ako? Strašne! Ja som tu chúba nevidel, jak som odpalil toho koňa. To bolo úplne že čisté, chlapci. Poďme to najít. Poďme to najít. Aj ma chce, skúka, hnadko, ber tak, že som na joysticku. A jak som ich tu rozbil. Ako toho koňa mi je ľúto, ale čo už. Tady máš ty prachy. Tady máš ty prachy? Hej, dátko, vezi, až krám ja to sabu. Bič. Aha. Zhoř bídáku. Počkaj, počkaj, ale aby som bol obral tých tvoj kolto, teraz. Chcel som ich ako rozjebať henty. Odkiaľ strieľajú? To sú také diaľky? Poberieme šípy. Aha, dobre. Čo prosím? Aimbot. Jebem to.
Zrav ho, prosím ťa, kokota. Velitel zabi, dobre, máme ho. K zemčení postoje, postoj vietru. Zabíjme pozorujú další velitele. 7? OK. Tak to sem nevidel. Dobre, dáme si heal. Dáme si heal. Skúsime to obísť z niektorej strany. Á, videl tam šíp za mnou. To je ono. Nemám šipy. Trápil som, ale nemám šipy, čo teraz? Skúsim ísť späť, možno niečo nájdem. Šip. A tu je nejaká mŕtvolka? Čo je? To je môj. Dobre, tu bolo rýchlovka celkom. Dve najväčšie žumpy na Twitchi, ak to si nejakom myslel ako. To si prehnal. Hore o utsuto. Shibarare. Ya no mato ni sareta ka. Tomoe wa. Mate. Kore wa Tomoe no mono. Atari wo shirabero. Proskúmej tvrz na Kajamu. Ideme na to. Ideme to proskúmať. Potrebujem nájsť okamžite nejaké šípy. O! Nový oblek? Podľa takéto pyžamo nechcem isto. Dareka ga sunde otta yoda. Onago no ifuku. Tomoe no mono da. Shakufou sarete ita no ka. Naze da? To teda fakt neviem. Možno? Ja viem, prečo ťa nechali ísť. Ju zmenili k svojim. Viete, jak myslím? Videli ste Homeland? Tak prečo to spravili s ňou? Ju konvertovali na islam. Je to piči, čet. Homeland Omega Lul, Homeland je insane pravý. Mô kono yade wa nai. Kore wa Tomoe no yada. Tashika desu ka? Shika no tsuno no yahazu wa washi ga oshieta. Umi washi no yabane mo na. Yumi wo ubawareta no deshou ka? Sore ni shite wa nerai ga seikaku. Mô kono hei nanzo ni dekinu geitou da. Tomoe ni yumi wo tsukawazu ka? Čiže vám hovorím, oni ju zobrali k sebe. Tam nie je iná šanca, že... Jedenkrát číp. Oni ju proste nejako konvertovali na seba. Makimono. Mouko no kotoba de yumi nicite kakarete iru. Anata no namo koko ni. Washi no oshie o Mouko ni utta toyukoto ka. Vieš, je halus, že normálne keď počuješ angličtinu, nemčinu alebo hocičo, tak to dokáže aspoň zopakovať to slovíčko. A tu dokážeš zopakovať tak každé 30. Niekde som došiel. Samui. Onna wo sagashite oru. Yumi tori da. Ore to onaji ori ni ita onna desu. Demo, yatsu wa kaihou sare, yumi wo uke toru to, nyobou wo koroshi agatta. Oka no yatsura mo. Ano mukuro. Onore no ude wo teki ni uri komi, negaeri otta ka. Lige? Sanomu. Ty kokore, ja som normálne... Ite yo. Shinitaku nai. Nagai wa muyo. Ikuzo. Ikuzo. Koro
しておれば。なんと。自由を得るため、巴は敵についたのだ。なぜそのような。先生。わしが追い詰めたのだ。追い詰めた。ご説明を。先生。お答えください。わしを襲ったのは賊ではない。巴だ。あれ、ビーチュ。スニッチ。今回を理解しておらぬからだ。あなたのせいで寝返ったのでは。己に何がわかる。本意をお聞かせください。わしの休日を猛虎に奪われるわけにはいかぬ。ならば止めねば。お主の助太刀はいらぬ。いや、いるはずです。勝利は人がもたらすもの、武具にあらず。お主も立派に育ったな。巴を仕留めるぞ、わしのやり方でな。そして叔父上の Ishikawa, to je... To je jediné japonské meno, ktoré by som povedal, že existuje, Ishikawa. Že to normálne každý druhý tak volá. Tehazu totonujete ok. Toki ga kitara, dojo ni koi. Warera dake deva katemasen. Motto mikata wo atsumeneba. Ikite oru ka wa wakaran ga, Adachi Masako tono wo sagase. Tsushima zuiichi no onna bugeisha da. Videl si niekedy tlstého Číňanča či Japonca? Lebo ja nie. Nie? Sumo zapasníkov si nikdy nevidel? Čiže to sú najtlstšie bytosti na svete, ty kokot. Skúsim posledný režim, ako to bude vyzerať. Ten grafický, môžeme pozrieť. Prasce! Tvoje legenda roste. Nádej lidu, maximálne zdraví sa zvýšilo. Banet? Nemôžem niekomu povedať, že je tučná kurva. Odemknul túto techniku. Gáš? Bomba s černým práškem. L2, R2, vrhni výbušňu, ktorá poškodí nepřátelé v blízkosti a naruší ich rovnováhu. Kouřová bomba. Si svojím R1 vytvoříš u svých nohou hustý oblak kouře, ve kterým sa nepřátelom ztratíš. To je dosť dobré. Přilopovací bomba. L-ko a R1. Vrhni bombu pokrytou dechtem, ktorá sa pred explozí přilepí k nepříteli. To je dosť dobré. Zvonkohra, ktorým prilákaš pozornosť nepřítele. To mám piči asi popravde. Čo by sme išli? Máme kunaj najskôr, samozrejme. Ja by som išiel čet... Ako toto je dobré, lebo to je AOEčko. Ale zase, keď tam budú nejaký veľký kokoti so štítom, tak si viem predstaviť, že táto prilopovací bomba bude úplne po piči. Na Twitchi je streamer, ktorý sa volá Sumo, ale zápasí s alkoholom. Pa. Čiže čo by ste brali vy? Ja to vidím na bomba s černým práškem, ale keď naruší ich, vieš to, poškodí nepřítele v blízkosti. Ale aj toto kurva dosť vybuchne. Bomba s černým práškem. Keby tam nie je to slovo s černým, tak je to pohode, ale keď tam je, tak to je ťažko. Ukáž? Možno to AOEčko bude lepšie, čiže ja robím vláčik, hodím to medzi nich a rozsekám ich. Hej, správne tak. Jaký mám písik, keď tam môžem spýtať? Počúvaj, pozri sa prosím pod streamom, aký mám kom, nech to tu one. Nečítame k piču, zja, vieš. Dobre, máme ešte jeden jediný bod, ktorý môžeme dačiť. A tu máme lúk. Pri mierení na okamžik spomal čas k vylepšení presnosti. O, to je dosť dobré. Tento kotul je dosť dobrý, to by som mohol používať dosť často. Omračujúci výbuch. Nepriateľ vo vlasti zaženou bombou s černým práškem budú shození na zem. Dobre. Jeden zatočený kunaj, aj to sa mi páči. Ale, môžeme ísť do postojov a tu je. Zatoč nám prídele dvema podnikavými útoky. To je keď podržíš trojuholník. A to je moc pomalé, to sa mi nelúbi. 4 rýchlych úderiv. Je dosť dobré. Toto ty kokot v tej... vo vode robiť, tak toto je popiči popravde. Ale možno ešte odložíme toto a vylepšíme teda iba...
Spróbuj blokovanie, môžeš odrážať, do si dám asi žet. Pože, uhýbaní. Prúskum. Tu je strašne moc veží, môžem vylepšiť, čiže ja potrebujem spraviť úplne dokonalý build na túto hru. Nie je nejaký kľud, čiže? No a sari, čak hráme ale kľudnú hru. Žiadnu toxickú mŕtku. Vítr marnivosti. Mám nepoznať nejaké dokumenty, čo sú na YouTube, môžeš ku mne pozrieť? To teraz neviem, kvôli určite staré zále, díkes. Ukážu katonu, idem na to. Len sa chcem naučiť jednu vec. Odraz neblokovaný úder mongolským mečem. Aj to je dobré do píče. To je dosť dobré, lebo sa nemusíš uhýbať, ale môžeš to akéby, vieš? Aj to je dobré, ty kokot. Ale asi ešte nechám ten bočet a uvidíme neskôr. Nevieme ešte míňať. Dokument o samurajskom meči je dosť zaujímavé, môžeš si ho pozrieť potom. Ja nemám... Ej. Máme 3 hry, ktoré musím prejsť, takže teraz to neviem kvôli isto. Ale keď sa budeme nudiť alebo niečo po večeroch, hej, kľudne som za. Ale skôr by som si pozrel nejaký hororíček. Denník byl aktualizován. Dobre všet. Mission complete. Kam ideme išli teraz? Ukáž mi to. To hore je čo? Hrad Kaneda, to nič. Tu je niečo. Rýchle cestovanie. Obchodník lovec kožešín. Tam netreba ísť. Tento blázen čo? Dojo sensei Ishikawi. Malý amulet boje na dálku. Že by sme tam išli spraviť jeho quest? Možno. A tu je čo? Příběh Lady Masako. Zbroj samurajského klanu. Čiže to musíme ísť spraviť. Alebo čo je tu? Kladivo a kovárna. Nevím, bratr je konečne v bezpečí. Po našem úteku sme sa ale museli rozdeliť. Miel bych sa uistiť, že sa tam dosť... Aha, okay. Veľké zvýšenie legendy, to je dosť dobré čet. Ale spravíme asi... Dobre, čiže najskôr spravíme túto vec. Nech máme nejakú zbroj po piči. No jasné, ideme spraviť toto. Ideme sem. Spravíme zbroj čer jednu a potom by sme mohli ísť naštíviť toho kovára, nech nám vylepší zbrania a to bude iná. Hej, ten režim môžeme skúsiť teraz. Ukáž. Možnosti. Áno, do piče, furt mi to ukazuje, to pičovi. Display. Režim Kurosawa. To je iba na PlayStation hra, hej. Keby sa hrajú spraviť iba niektoré scény, tak by to mohlo byť pekné. Nejaké veľké fajty, alebo niečo, alebo koniec súbojov možno, že by takto zčernala obrazovka. Je katana v donos, idem to pozrieť. Dátkové 14 horí sa, ďakujem pekne. Kenny si rozdielal na katane, one. Ruku. Prst. Jaké to je veľké toto? Koľko si to písala? 70 cm? Tak Maťová cicina, veľké. Maťa bic. Dobre. Aj Warcraftíček. 6 palcov. Vydržte, tam prečo toto. Možnosti, display, Kurosawa. Musím ísť na vec skúšiť, lebo sa doštím. Či nemám ísť ešte? Myslím, že spravím ešte jeden quest, než sa doštím? Všetko pozerám UFCčko a asi budeme hrať, uvidíme. Možno úplne, že neskôr poviem kúkať tie lepšie zápasy. Panství a dači. Dobre, koníček, ty dostanem tu, keby náhodou ťa chcú zežrať. Odočke no ujokato. Masako dono ga oru hase. PlayStation 5 na 100% budem kúpať, chváni. Masako dono, Adačke no goichizoku, dareka orimasenu ka? A
A tak vieš, to je... Ja to budem na 100% kupovať, ale... Lebo kvôli tomu, že streamujem, vieš. Keby nestreamujem, tak neviem, či kúpim PlayStation 5, lebo... Keby nestreamujem, tak sa k takýmto hrám asi možno ani nedostanem nikdy. By som bol staknutý na WoWku, CSku a na takýchto pičovinách, schválami, vieš. ちょっと見てちょっと見てもうちょっとさどのとら犯人を突き止めねば薙刀織田家の女の者だな家族を守ろうとしたようだ窓から子供を逃がそうとしたようだ Tak normálna mala CES 400E s celou vybavou a CES 1 meter a toto obyt sběratelská za 40E a 78CM, jde ale použít sadaju opno. Já si neviem predstaviť, týko, koľko musia zdať, keď toto stojí 400 euro, dáme si to by takto chceš kúpiť. A koľko musia dať nejaký fakt, že, ako, že katana ako originál, nejaká katana pojebaná.殺せ!朝子殿はどこだ?ちょっと待って。 Prečo stekol do dverí? Kvôli čomu? Počúvaj. Tie kamery sú tu. Kamera tu je spravená v tých miestnostiach, ja kurva v Resident Evil jednotke do piče pred 40 rokmi. Do piče. To čo je za kameru? Múko deva najma, jatou demo naj, šotaj ho širaveru ka. Ja som mal druhý oný postoj. Ikinobito mono wa uma de nigeta no yamuna. Uma ya o shirabe yo. Zásoby. Prohľadaj stáje. Kde do píče sú stáje. Pardon. Tengakari wa nai. Dobre, jak bude dobre, tak neskôr chalani. Chcem získať nejakú zbroj v tej dobre? Kawaitachi. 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 Tu máš dobrú stránku, môžeš si pozrieť, kde je. Pozrieme tie ceny, pozriem to. Katana AliExpress je 4,99. Sleduj šlépeje. Samurajská. Asiato. Otte ga ita yō da. Šlépej, že? Zišli z cesty? Tudy? Kyuhei ni neraureta no ka? Kono norite, takumi ni ya o yokete oru. Sa máš ísť najbej, lebo zostať doma? No ja neviem. Keď sa nevieš rozhodnúť, tak si musíš povedať, nakresliť si na papier alebo na niečo, alebo vonom, v texte alebo v niečom, plusy a minusy, keď zostaneš doma a keď pôjdeš von. Všom budeš mať lepšie plusy oproti minusom, tak aj to si bereš. Keď sa nevieš rozhodnúť, tak si to proste napíš. Ty kokot, to je ona? Masakotono, watashi desu. Lady Masako! Onushi wa Sakai ken. Komoda no ikinokori wa oranu to kiite ita ga. Otto wa? Bumei ni hajinu mimoto na ohataraki deshita ga, uchiji ni yo.
Sayoka. Naze koko e? Ojiue ga toraware no mi ni. Te o musubimashou. Watashi wa Ojiue o. Sochira wa katake o. Adachi-ke wa mou owari da. Tsushima no mono ga te ni kake otta. Uragiri. Onore o mamoru samurai o naze? Sore wa kore kara tsukitomeru. Suketachi itasu. Iranu. Ware ra no arasoi ni yokei na kubi o tsukkomu na. Tsushima no buke wa ai mitagai. Watashi mo nokosareta mono no itami wa shitte orimasu. Onushi made shinde wa moushiwake ga tatanu. Shinimasenu. Tsuite koi. Oplodním, že je to tvoj ročník? Jebná to, ty idiot. Příběh Lady Masako. Jožo, píčo. Má, píči. Jak tvoj gimnulý, sám starec. Jak dlouho bude ten quest, já potřebuji ísť na vesku okamžite. Okamžite. Učekajte, zoberiem tú zónu. Halusku. Chce ťa anglický dubbing? いきのこりを探しておったのであろうな。夫が息子らと友だへ出立した夜のこと。ゆくるぬとこ。来たのだ。子供や孫らを姉に託し。二人の息子の嫁らと共に戦ったのだが、多勢に無勢。私だけが生き延びた。さながら駒田の戦。私の戦は終わっておらぬ。 Oni rozprávajú strašne na stranu furt. Taký výrazný hlas majú títo oni. Výrazný a všetci zniu rovnako. Ja som si myslel, že túto babu sme už stretli v tejto hre a že hovorím, že to je ona. Lebo včera sme robili quest, kde tam bola a očividne sa vidíme prvýkrát. To je proste halus ako kokot. Oni vypadajú rovnako a ešte aj zniu rovnako. Masako. Masako.姉も孫すらも赤子もいたのだ。まだ生まれたばかり。とさにえ、おらずに連絡もうじら。私がこの手で埋めたのだ。あるまじきことです。姉も亡き夫と共に眠りたいはず。北の地で。なれど今は足立の墓に。 Tamatou, to myslíš tú lučišničku, mladú? Však sme zistili, že ona sa pridala k Mongolom. Jak myslíš teda tu? O jedný nokosareru to a... Jedný deva naj. Shikaku ga ikite oru. Shikaku ni mioboe wa? Naj. よその百姓だろ。百姓が武士の館を襲うとは。ただの賊ではなかった。何者かが我が領地を狙った者。お主一人で行ってくれ。草原という層を探し、足立家の顛末を伝えてほしい。どういうおつもりですか？ Jamomeno tanomi wa kike. Sōgen to hanashitara kachūshi o mitsukero. Kaze slovo yoru na. Shūzen o tanonda yoroi ga aru. Onushi ni kurete yaro. Katajike nai. Dewa. Watashi wa tera no uraguchi de matte oru. Pomenu. Tomáš! Jež do piče. Hey, ja tu ich 18 metrov stále ďakujem. A chapter 20 metrov sa vidím späť. Chalo, díkes. Je dobré do angličtiny? Môžeme pozrieť, či to, neviem, či to povedal takto zabehu. Zvuk. Keby tam do nemčiny,
Ty koko, tak to počkaj, to teraz nie. Keď robíme questke, tak... Sakai-sama. Otašťa no yode. Čo máva na mňa? Žúšok dono ka? Sono jitsu wa genan to nanra kawarimasen yo. Watakushi wa junshin to moushimasu. Kono tera ga tami no tasuke ni nareba to. Hiromete oko. Tera made omomukenai mono wa Ariake no yae e. Sukunai desu ga tabemono mo sonaemashita. Arigatai. Toki ni sou o sagashite okko. Arigatai. Sougen という名だ。境内を吐いておるはずです。かたじけない。民を頼むぞ。Vážim, že počakáš hry a také hry to chci prepnúť, nie je Beti. Len lepšie angličtine je to, že viem rozoznávať aj podľa hlasu, ktorá postava rozpráva, lebo tu už znie úplne všetci kokoti rovnako. A hlavne, keď sa pozriem do chatu, tak proste rozumiem angličtine. Možno nie úplne všetko, ty kokos, ale rozumiem angličtine, rozumieš? A tomuto ti hovorím, iba žmurkneš a prídeš o dve slovička a povieš si no nič, takže príbeh v píči. To jediné mi vadí na tejto japonštine. Čo cukáš? Čo preplo? No tak to sem nevidel. No tak to sem nevidel. Ty koho som nechcel? Skoro som trafil do decko. Čo to si poberiem? Díkes. Zbrojíš, napomeň. Konečne. Masako dono no tskai da. Onuši ga Adachike no yoroi o naošte oru to kýta. Sajou desu. Makoto ni subarashii yoroi de gozaimashita. Totte maidimasu. Máme novú zbrojčet. Oh shit. Zbroj samurajského klanu. Robustní zbroj, ktorá kdysi patrila jednomu ze synu Lady Masako. Yoku o niai de gozaimasu yo. 島に二つとないものです。大事になさってください。もしもお気に召さないことがあれば、いつでも直しましょう。その際は素材をお持ちください。助かった。Zbroj samurajského klanu. Zobrazit vylepšení. Sníži všechno poškození o veľké množství, zvýšení zdraví o střední, utržené poškození přidá 15% odvolání. Ukáž. Oděv pocestného. Ok, toto. Koupit? 250 to zžere. Mouko no yaiba wa toushimasen. Čo to pridá? Zdraví o obrovské, utržené poškodenie pridá 15% odhodlání, ale na to potrebujeme čet, ty kokot. Potrebujeme plátno aj zásoby, takže musíme loviť. Tu svoju pôvodnú zbroj si nemôžeš opraviť? Mám tu jednu, toto odev... To je debil, no tak to sa nevidel. Smrta je ti nieco? No tomu je teda. Zastav to a ďalej. Hovno, hovno. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Odhalení skrytých oblastí na mapě při testování bude zvětšeno o 20%. Ovladač budu vibrovat, když budeš ve vzdálenosti 30 metrů od artefaktu. To je dost dobré. Mám rád polievky z patka na díta tvoj nový substarec. Pekný večer, ďakujem pekne. Díkes. Mata tanomzo. Ty kokos, to už vypadám celkom akože na úrovni. Ok, ale tá prídova sa mi nepáči, vypadám úplný kokot v nej. Kostým. Pícha každého cučímského samuraje. Samurajov duch nestrací v tváři v tvář těžkostem optimismus. Čo to? Bílá čelenga. Či necháme tu helmu? Ja by som mu dal aj preč možno. Optimismus. Tiež skrýl na ramenách, čo? Drž hubu. Promluvím s uklízejícím mnichem. Čiže je tu niekde mnich. 60 metrů, ktorým smerom mám ísť?
za seba. Sa bude hrať niečo iné? Hej, bude. Zároveň ešte pár questov, pôjdeme pre nejaké amulety, pre niečo a môžeme dať potom, bude to potrebujem isto. Môžeme potom svičnúť hru. Ja by sa možno aj ten Far Cry dneska. Alebo dobe na chvíľočku a potom Far Cry. Alebo možno nejaký chalani pozerali, lebo som dával som na Twitter, že keby náhodou nájdete dobre nejaké scary videá s nejakými duchmi alebo s niečím, a keby budú fakt, že dobre, tak by sme mohli pozrieť. Pretože 60 metrov som už prešiel, kurva. On to je na druhej strane, ja som pekne prijebaný. Nejaký film na večer? Ja som zrašil do niekoho nejaký dobrý film, popravde. Dubbing zmeniť? Môžeme už. Hra? Nie. Zvuk? Skúsme tento oný dubbing. Čo robím? Čo? You sure? Are you Sugen? I am. Dobrý Razma. I am Sakai. A samurai. Alive? I have a message from Lady Masako. Clan Adachi was attacked. She is the only survivor. The Mongols. Pekný prízvuk mu dali. Our own people. How horrible. Has anyone suspicious passed through the temple? A group of armed men? Not that I've seen, but my duties keep me far too busy. Please tell Lady Masako she's welcome to take refuge here. Thank you for your time. Of course. Máša, 4.30, ďakujem pekne, bráško, plus is Lady Masako. Lady Masako, ona má... You made it! Áno, prežil som. Ona myslím, že volala... Počkaj, ono je podľa mňa lepšie, normálne mi to lepšie znie s tou angličtinou kvôli tomu, že nemusím riešiť tak titulky moc. A kúkam sa... A majú dobrý prízvuk, popravde, dali tam dobrý ony. Pomáha, to je dosť v pohode. No jasné, Lady Masako nám povedala, že nás počka za mestom, že to obíde zľava. Nevidíme HP, ale do piče, furt vám čo si vadí, kurva. You got the armor. It fits well. It belonged to my eldest, Shigesato. It is an honor. I spoke to the monk. What did Sogen say? He offers you refuge in the temple. So my family's killers know where to find me. We need to move. You think Sogen is behind the massacre? He visited my home just before the assassins. The little bastard was their scout. That doesn't prove his guilt. No, but it earns my suspicion. Sogen arrived from Kamiagata at the beginning of autumn. When we first heard the Mongols plan to invade. The plot to destroy my clan took precision, planning. And a war to cover the treachery. Mám piči, tvoje postoje pojebané. Chodí do piče s nimi. Where is that monk? There, Sogen. Leaving in a hurry. Let's follow the wolf to his den. Can get down here. You sent me to frighten the monk. I knew he would panic, make a mistake. Now he's leading us to his friends. Stay close. We can't be seen. Thank you.
Hide. Did he see us? I don't think so. He's moving again. Let's go. Nenápadný sme ako určite, čo budete. Sme nenápadný, jak samuraj v kríku. Hech. Nás to zavedie, ten hňu. Just Twitch admin, ty si dobrý idiot. Na zásob. Schovaj ten myšlí, idiot. Skočko? Marshall, 10-4 mesiace, ďakujem. Let's get closer. This way. Čo bude nejaký masaker, či tu bude kľúč, čo myslíte? Masako's alive. She has a samurai with her. That must be who killed our men at the estate. You fools. Now they know I'm part of this. You have to find them. Keep your voice down. I'm going inside. Don't come back until they're dead. Those men slaughtered my family. Spare the monk. The rest can die. Stand and fight me! Čo bolo? Jebe ti, to bolo čo? Tmak priebal. Ja som ten lukostrelec alebo ten dole? Budú mňa narastrelec aj lukostrelec. Zas. Ja si rozumiem potom lukostrelecovi najskôr. Challenge me. Obyžaný plep. Toto je popiči vec, keď sa to trafí. Mne sa nechce prepínať tú vodu skurvenú.
bude muset nakonec. Čas na WC by som povedal, však budeš mať ladvinové kamene, mne roztráme chud úplne. There's nowhere to run, Sogan. You destroyed Clan Adachi. I was only a messenger. For who? Knowledge does not end suffering. Omega Lul. You know nothing of suffering. Masako. I buried my family, one by one. It took days. But I'm going to leave you for the wolves. We need him alive to tell us who he serves. Our world has changed. Men of vision must rise to face it. And those in the way must be removed. They were children! Masako! You preplo? He was never going to talk. We still need information. There has to be something we can use. Stará kurva vyjebaná? Search outside. I'll deal with things in here. Find me when you're done. Chápeš to? To čo spravila? The Twitch admin? Oh shit, chat. Hide. Nič nepíše, chat. Ani jedno slovíčko. Payment for slaughtering children, is that all that is worth? Pardon. Names. Names? Symbol. Sogen. Sadao Mai. Kaivara. Omura. Masako might know them. Musíme na to vecko četať, ale musíme dorobiť ten quest. Myslíš, že to už skončil ten quest, alebo to bude pokračovať? Že ukáž mi to. To asi pokračuje ten quest, že prvom musí to byť masakom, okej. Okay. Ešte to môžeme spraviť, že... Počkaj, možno tu niečo bude, dole. Potrebujeme nájsť látky, čo to potrebujeme četať na tú úpravu zbroje? Látky a čo? Ďalej? Látky a niečo, aby sme mohli mať lepší armor ešte. Did you find anything? Yeah, I did. A list of names and a clan symbol. I found the same symbol on these men. I've never seen it before. A rival clan moving in to take control. We have to stop them. I will. You cannot do it alone. When my uncle hears of this, he will not rest until the traitors pay for what they did. Help me, and we will bring down everyone who hurt you. Together, when you need help rescuing your uncle, I will be there. Thank you, Lady Masako. Until that time, I have work to do. Keď budeme hraniť, že podajú niekto megakotinu, neskôr, chala, neskôr. Ale to baví celkom. Zaujímal takúto samurajskú hru nejakú, lebo väčšina, vieš čo to má, ako to má výhodu na toho hráča, vám poviem, aspoň z môjho pohľadu, prečo to hrám. Lebo ja nemám rád tieto japonské veci, absolútne. Ej, absolútne to nemám rád. Ale táto hra sa mi ľúbi v tom, že je to samurajský, ako je japončina samozrejme, ale je tam dobre spravené, že tam není kurva muchy s veľkými očami a ušami a takto príšery. Že je to vlastne akéby real, vieš? Lebo Nioh, keď si pozeral, sme hral Nioh 2 kvôli tomu, že tam bola proste nepriateľa, bola tam koza s veľkou hlavou a s krídlami a neviem s čím. Proste pičoviny, vieš? Ale toto je také, že pohode.
To mi nevadí vôbec, keď to hrám. Príbeh dobrý zatiaľ, celkom pohodička, taká zápletečka. S tými mongolmi retardovanými. Zase, vieš. Nebávajte tie hry, ty kokota to má, aké stehienko? Povedal sa chlap do píče. Kam te jebte na to, že idem do píče na vecku už. Čo ti jebe? Hneď som tu. Čo ti jebe? Ty kokot. Hneď som tu doma jebne. Čo sa mohlo stať? Však to vypadalo jak ženské stehno. Počkaj, vy ste jebnutí. Pozrite sa na to ešte raz, kokoti. Pozrite sa, kde je. Ktorý to bol? Ktorá to bola? Aha, pozri sa. Toto predo mnou ho rečer vypadá ako... Keď si odmyslíte ksíkse. Keď si odmyslíte ksíkse, tak to vypadá. A prídeš k tomu, a že... Wait! What? Nezabudu. Daj tebe sekundu. Thank you.
co je tohle za sráče? Takže sa mi páčilo chlapské stehno, dobre? Čiže... Ako vypadalo tak isto. Isto tak vypadalo. A dolor ďarým vás aj rebesácov, ďakujem by staré, cíkes. Keby ďalšia hra? Neviem, dáme ešte quest nejaký. Najem sa, dáme nejaký quest. Čo mám? Kurace prsia. Špenát. Čili omáčka a tortila. Ten moderátor na Nioh 2, že? This game is based on real historic events. Alright, this is giant crab boss. I know. To ti dala smielka, toto? To mi dal do mikrovlnky, kupiec. Dobre, ale bude tak neskôr. Bude. Už máme 50-ku. Deslingera. Something čá, pohodička, pohodička. Dlho sa nájma, pokračujeme ďalej. Len... Dnes, ty koko... Nech som hladný celý deň do piče. GME, čo to je? Zadra Veľkonoc GME, zadra by sme mohli možno. Čo je zadra, nedela? Môžeme. Tady máš ty prachy. Na chvilku odidem a kamim zema zrazu celkom pekný armor, ta helma ty jes nevyzrazle, uzývaj. No hej, vidíte zarec. Už to máme asi víno, hodku asi. Možno menej. Už vypadám jak pravý samuraj. Vypadám jak z oného. Z For Honor, jak sa volal ten blázen. Neviem, jak sa volal tí samurajovia z For Honor. Orochi? Môže byť. Myslíš, že vedeli samurajovia aj iné jazyky? Či boli verní iba svojemu? Dobre, nie je tu ešte peniaze. Dobre, aká ti hovoríme? Na to, že to kostuje dobre 15 eur, 12, v zlave možno menej. Tak to je hra ako neskutočná. Dobre, čo sa týka tohto. Čo sa týka cena výkona, alebo ak to povedať, tak DBD je úplne hore. Vásku? A nejaký veľký blade nedostal? Bola mám blade, asi nebol. Dôsmu nehral.
Najväčšie vajca Pepsana. To sme dopadli, aby tu baba mala najväčšie vajca. Dobre, čo to je k dispozíciou služby. Dostupná vylepšenie do luku a do meču. No jasne, musíme išet. Ideme, no jasné, vylepšiť mečík. Najväčšie lajdáky. Peťa, ty máš lajdáky. Aha, počkaj, tu musíme pomôcť tým dovážom. Kde sú? Počkaj, to boli duchovia, či čo? Teraz som ich tu videl, čet. Teraz. Duchovia, čet. Boli tam dvaja blázni, ktorí, dvaja Mongoli, čo držali jedného Japončíka. Jak sa mám dostať? Musím ísť hore, ale neviem kade. Dobre, je totálne skurvená hra, ďalají pojebanci Turci, co neviem absolútne nic vybalancovať a buzeranti ešte budú tunelovať. Pretože ty sa, ty ako pičuješ na vrahov, však to je proste, ty si blázen. Však to je čisto utekacká hra pojebaná, skurvená, vyjebaná. Tam keď dostaneš buzranských primate proti sebe s baterkami, tak ti hovorím, ty nespravíš absolútne nič. Naopak to je, no tak to vôbec není naopak. To vôbec nie je naopak. Ako včera v noci, že som dostal ten primer, že som nezabil ani jedného. A normálne som takto zavesil jedného a normálne som ho nedokázal ani ustrážiť. No dobre, to by som chcel ukážku, lepšie nie? The katana of Clan Sakai. Ako preslo to je ako horšie. No. A to bolo isté. For me, every blade is unique, as recognizable as a person. Lord Sakai, bring the materials I need and I would be honored to improve such a fine sword. Máme nejaké veci. Máme dosť železa sa mi zdá. Ukáž? Počkaj, kto... Katana Clan Sakai? Tanto Clan Sakai. Čo, aký to musím vylepšiť, kurva? Rýchle zabijej nepřítele. Rýchlej zabijej nepřítele, dobre, a čo je táto spodná? Tichá zabití nepřátel budou tiší. Prečo? Tichá zabití nepřátel budou tiší. Dobre, ja som toto určite. Sharper than ever. Apologies. Na dobré, čo? You don't have what we need to do the work. Potrebujeme zásoby 300. I'll see you again. See you again. Dobre, či by to mohlo byť dobre večer spraviť? Možno či ten look skúsiť upgradenúť. Your blade will keep us safe. Kto? Prvom si to počne kvesť, ten tá ona masako. Come quickly! Toto kto? Ten je vylepší armor, zbrojíř. Ten sme vylepšovali, tam nemám čo vylepšiť. Dobre, až môžem mi do piče. Nemám psa, teda koňa. Poď sem. Hop. Dobre, poviem. Takže, ideme... Čo ideme spraviť? Ako je tu misiečka, preto masa... Masakovin příběh. Ale rovně vám to jdeme spravit skvor, ty kokos, aby se možno... Počkej, tu je čo vlávo dole? Kladivo a kovárna. Junin bratr je konečně v bezpečí. Po našem útěku jsme ale museli rozdělit. Měl bych se ujistit, že se... Já vlastně ještě mám tu bombu, že? Musíme to vyzkoušet, Fabu. Džinová cesta. Ok, pojďme spravit džinovou cestu, čet. Pojďme udělat džinovou cestu. Heja!
Ktorým smerom mám ísť? Doľava, čo najskôr zatočiť. Let's go, Nobu. Let's go, Lulu. Miss Donatos, IQ 41 mesiacov, ktorý sa ďakujem pekne, bráškovec, už 6 mesiacov si to neprečetl. Myslíš, že to dnes vyjde? Jebe ti, každý mesiac ťa čítam. To by som si nedovolil misnúť Risa. A Palo Kabela, díka tvoje dvéčka. Díkyčko. ...1500 Ember Astrimon, Minden Megi Le Dombrol. Jo, presne tak, počítaj lištinora. Aha, liška. Ona mu ukáže zase niečo, ukáž. Ukáž. Že by nejaký bonusíček, dobrý, kam skáčeš? Kam nás to donese, čo je? Ešte dvakrát myslím a budeme mať nejaký nový ony. Amulet sa mi zdá. In the high hra som nevidel. Did it. Svatyne Inari uctená. Zbývaj si svatyne Inari k získaní pozície na malý amulet 1. Nice. Čiže posledná ona a jedeme. Pohľadím túto srnečku, čiže to je lišečku. A zbývaj, ty keď budeš 1600 rámky a máš 1300 v kompe alebo niečo, tak ty, aspoň takto kedy si bolo, nie, možno to už teraz tak nefunguje, ale viem, že si musel, keď si mal, musel si sa riadiť podľa najslabšej. Takže si musel, jak si mal 3 rámky na 1600 a 1 na 1300, tak si mal všetky na 1300. Alebo si to mohol nataktovať, ale neviem, ako to je s rámkami, ktoré sú ako k dispozícii na tak nejaký. Ale malo to by to ísť. Tridie skill pointy. Techniky. Samuraj, postoje, duch. To piče, ja neviem, čo by som tam dal, čiže ako mne by sa ľúbilo aj vieš čo. Mne by sa ľúbilo strašne, počkaj. Toto, tento kotul. Tento kotul by bol dosť dobrý, podľa mňa. Aj toto by bolo dobre. Ten kotul dám. Ten kotul dám, chat. A teraz by som dal, ako aj toto by bolo dobre, že by som mohol zabiť dvoch cez stealth a potom až troch. Ale myslím, že bude lepšie ukašovať toto v postoji. Koľko máme ešte bodov? Pojdeme do samuraja chat a dáme ten deflect na šipy už asi a uhýbaní. Ten sa mi nelúbi moc to tento kotul, lebo ideš z neho moc ďaleko a nesmíš ho nejako seknúť, mi to príde. Ukašuje tu. Úder z uhybu, ktorý je užitečný proti pomalým nepriateľom. Á, to je dosť dobré. Tu je čo? Sprintu k nepriteli a sekne ho rýchlým úderem, to sa mi tiež páči. Takže máme dva body chat. Tý kolóny sú tu všetky dobré tieto veci. Odražení šípov chcem isto a tu je čo? Pri odražení nebo dokonalém odražení získej strední množství odhodlání.
To je dosť dobré. Odraz nebudovaný útok kopím. Ako to je tiež dobré, ale že to sa stačí uhnúť. To nie je také dôležité. To je čo desivé odrážení. Dobre, jedno, jeden bod si nechám, že to ešte. Toto je medzín 3, niečo také. Nieco takovýho. Ešte by som mohol vyskúšať tú vodu. Postoj vody vylepšiť, lebo tam sú nejaké 4 útoky naraz. A to z nej vypadá dosť dobre. Storač, prežil to? Chudák, ten takhle nedostane čet. Podľa mňa tu bude nejaký secret chat. Prefektúra Komatsu. Máme bambus? Druhý? Čo to je? Dáme. A medveď. Do piče. Kůže zdravců. Zdíl. Kurep si má, nevím, že má. To vaše zkrátky prijebáne. No, nejaká rastlinka. Ta grafika je úleca, ty nelúbí? Ako nie je to God of War popravde, ale... Vypadá pekne. Dívaj sa. Sobojová výzva, no poďte chalani. Hej! Mongolští orly. Mongolové mají zvědy na obloze. Když je jich orly zahlednou, upozorňují přátelé v blízkosti. Ale do piče. To prežil. Ukážne strely? Ty koko, tak toto už je iná vec. To už je iná vec, keď môžem normálne šíp odjebať mečom. Už si v bezpečí. You're free! Please to hide. There isn't one. The Mongols caught many of us at the crossroads nearby. They control the whole area. Not for much longer. I'll see to it. Dobre, pobereme vecičky, čo mali pri sebe nejaké zásoby. 8. Tento má nejaké vysoké rejacu. Orol Swagger asi myslel, že to je Assassin's Creed. Čiže si to čítal tie kokotce. Hej, Jurikane, 20 mesiacov, Resub, Darkflyer, 2 mesiace, ďakujem pekne, Karloši, díkes. Tak kam to mám ísť? Presne prede mňa. Mali sa dole, pravde.
No jasné, já musím jít dolů nějakým zázrakem. Pojď toho vodopádu. Víš, tam bude něče secret nějaký. Pojď to je daleko už do mě, kurva. Kde bude ten vodopad? Jen tam v píči. Mějme to preskúmať, možná tam bude něco bude. Mějme tam načne nějakou popiči zbroj. A vlastně píču, že tyto hraní nejdeš popiči zbroj ani nič také. Čo já můžem dobře najít? Možná nějaký amulet maximálně. Já můžem najít maximálně nějaký amulet. Skoč, čo jsem svarta. Čo jsem kurva svarta. Úžas. Počkej, ale tu niečo je. Možno. Možno niečo je, čet. Podobáme sa nemá, ale potopíš v tej hre. Vieš, čo mám do piči, nedá nehľadať. Pa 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 pa. Hop. Skáč. Hop. Či som set? Nie som. O. Modré čosi? Čo to je? Nebeský úder? Nebeský úder. Slyšel som dobře? Byl to hudebník? Zdá sa, že má potíže. Sada meču. Odmieny nebeský úder. Čo to kurva? Faster, Lulu. Preto volá Lulu. V japonštine sa volala Noba, nie? Ukládá se, protože komu? Ty kopu. Čukel pojebáš. Kamera tu je bastard. Vyjebány čukel. Ani sa to nedá siahnuť z kože. Dobre, tu niekde má byť ten quest. No? Susano, protect me. Who? Who? Who killed these people? A fearsome warrior. He demanded I tell him the tale of Shigenori's heavenly strike. When he didn't hear the answers he sought, he flew into a rage and butchered them. What did he want to know? I am not sure, my lord. Tell me the story. I need to know what he's after. When Tsushima was first settled, a strange and terrible thunderstorm swept across our island. Wherever lightning struck, beasts of lightning appeared. These violent creatures tore through villages, causing death and destruction, moving too quickly to be stopped. The people knew only one man who could possibly stand against the lightning beasts. Shigenori.
the fastest swordsman in all of Tsushima. Shigenori never lost a duel. With years of practice, he had created the Heavenly Strike, an attack that struck quicker than the eye could follow. Shigenori lured the creatures to a desolate beach in Komatsu, where the sand would slow their movement. Their clash turned the sand to ash and bleached the leaves of trees white. Shigenori's Heavenly Strike cut through them faster than they could move. As the final beast fell, the storm cleared, and Tsushima was safe again. Shigenori began a life of seclusion. Few students found him, and only the bravest and most skilled proved worthy of learning the Heavenly Strike. When a storm approaches, a sword is placed at Shigenori's rest by a student who knows of its location to ward off attacks from beasts of nature. The murderer wishes to learn Shigenori's Heavenly Strike. It sounds dangerous in the wrong hands. Which way did he go? A woman fled toward a nearby bridge. He chased her. He'll answer for what he did here. Ty kouzlo bude dobré. Možná to naučíme míče. Nebeský úder. Zolda, díky, že jsem ještě zamehal, to děkujem. 16. Tady máš ty prachy. Najdi most. 100 metrů, 90, 80. Vidím most, Red, vidím most. That's the bridge the musician mentioned. Someone weeping. Where? My lord, so many. He's slaughtered. Did you see the man who killed them? I know who he is. Yasuhira Koga. I've heard the name. He fought for the Yarikoa clan. Would you recognize him? I'll never forget that leering face. Follow me. Perhaps I can pick up his trail on the other side of the bridge. Other side. Angličina? Hej, já znám angličinu. Nemusím aspoň úplně, že číhat celý čas obraz pojebány. A je to pěkně narozprávané. Horse tracks. Yasuhira was in a hurry. What more do you know of Yasuhira Koga? Only that he was a retainer for the Yarikawa clan years ago. After the rebellion was crushed, the clan was dissolved. And retainers dismissed. Rumor says he left Tsushima, but when the Mongols attacked, he returned. From where? I'm not sure. It doesn't matter. He cannot be allowed to live after what he's done. To není to jinakšia. To je jinakší holčina. Počkaj, něco to bylo? Nič. Up ahead. They're constructing a roadblock. To bude suboja koko, tam bude, to bude nějaký boss podle mě. Hide yourself. Come and fight. To píš, já jsem mohl jít nad stealthom z toho dohrát, že? Balagony. Že někdo chlapci? No pojďte. Jasne.
kokotko pojebaný. Ta kamera, pozri sa mi ta kamera. I don't see Yasuhira Koga anywhere. Jedna ve šesti. To hráš nám dúfam. Neviem čo dúfáš, ale hrám to. Chris, kde je tvoj prímer hazor Isap? I'm seeing a man named Yasuhira Koga. He just left. He's been staying in the watchtower. Working with the Mongols? Yes, but last night they argued. Only made out one word. Shigenori. I'll search the watchtower. Find somewhere safe before more Mongols come. Novo firma za zemi zatovali, ďakujem pekne. Nano, Krísko, díkes. Ty si už jak Cyberpunk 2077 skoro vzdy nic nedodržíš a must day off, další odlození, toto je joke už hehehehehehehe. Díkes. Prečo tu není povolený kekv? Kekv? Je mrtvý emoc. What has Yasuhira been doing? To bolo čo? White leaves. Like those bleached by lightning in the tale. The Mongols have their own version of Shigenori's tale. Maybe he wanted to compare it to the musician's version. Ještě něco, mladý muži. A dueling ring. He's looking for it. Promluv si se ženou. Hej, ženo, mluv! Yasuhira is looking for someone who can teach him Shigenori's heavenly strike. The white leaves. There are trees like that not far from here. That's where he went. You've helped enough. Yo, into safety with the others. Thank you, my lord. I hope you punish that monster. Nekuš. Jebla máš pravdu, na čo sem pchať mrtvé emoty, stačí, že je mrtvý stream smiley face. Díkes. Tá mačka, počúvaj, nekúš. Ona je jebnutá. Jau! Od... Proste mačka nie, že by driapala, ale tá kurva bude kúsať, si predstav, kúsať. Zbijú, však asi to spravím aj. Asi jej tam aj drbím na nos jedno. Svatyne švestkového kvietu. Careful, my lord. This path is dangerous. Čo ty o tom vieš, mrtko? Hľadáme tie... Hledej stromy s bílými listy. Stromy s bílými listami, je? To bude isto hore čas. Prvá anglicky? Lebo sa mi to lepšie počúva, jak nejaký hadí jazyk, ktorému nerozumiem. Bambus? Už to vypne rest? Rozkaz, bráško. Jedu na to. Počkaj, počkaj, čo je to tu? Je to šanca, že skočím na ten konár a z toho konáru skočím jen tam vyššie. Ako, tam by šanca bola, ale nebudem to riskovať.
Jak se jmenuje Google? Dobré. Careful, my lord. This path is dangerous. Careful. Kde jsou do píče bělé stromy? Jsem udělal nějaký psátní, je? Poryti maximálně. Protože můžu moc daleko, ukáž? Aha, ještě nie. Ještě můžu být tu, čet? Protáhni se. Ukáž? Žádné bělé listy není. Tímto směrem to nebude jisto, takže zkusím jít možno na druhou stranu. Trošku. Tam boli? Já jsem je neviděl. Tu jsou nějaké. Yasuhira must have gathered leaves from here. Dvě sto deset metrů? OK. Tam, kde si potom musíš skočit. I'm right here. Na čem by vůbec taky to kokoti išli proti samurajovi, povězte mi. Že žiadna šantra jeho porazil, žiadna. Dívaj sa. Už jsem myslel, že na zlom streamě a potom ten aim. I think so, my lord. But the Mongols are watching from the crossroads above the river. Anyone traveling north from Azmo is in danger. I'll see to the Mongols. Strange Niza, 9.40, jak je pěkně. Dobré, vydržte. Kusok před námi by to malo být. To by bylo pěkné, kdyby to dali takový boss fight. V božné misi, kdyby lupnul boss fight, tak by to bylo super. Kytky? Stop! I told him everything I know! Someone's being tortured. No, come and fight! No boy! Ajdeš. To je kokotko, dobré. Tak, to je kokotko. On má fejkou, chápeš? Ten kokot má prostě fejkol, ale... Dobre, ešte raz. Co rad, mačka. Ten kokot má fejkol, čiže si tam dal, že útočí a on neútočil. Blbeček. Kdyby použiješ tu bombu, teraz ju použijem. Teraz. Poj. Nie, ja som toho vpravo s tým šítom, kurva, nie týchto troch dementov. Tí to nemajú šancu, žiadno. Boj, 3, 2, 1, hola! Druhý sa rozbehne. Teraz. Tretí. Prečo mám bol? Ja, go. Das ist
ty kope. Was a man named Yasuhira with these Mongols. He wanted to learn the heavenly strike from my grandfather and took him away. Your grandfather's in danger. Where did they go? His old training ground. A dueling ring on the Komatsu coast. Please, save him. Ide mu pomôcť, a on má za odmenu naučiť ten útok. To bude lit. Udrží to aj ktorým smerom? Dobre. To bude po piči. Poďme tam. Yasuhira cannot learn the heavenly strike. Bolo zo spodu? Staré cvičište. Bože, to jebol. Liští nora. Poďme, normálne tá búrka jebe do stromov. To je aké pekné. Yasuhira brought Mongols with him. Come and fight! Tyko, tu je koľko, prosím ťa. Tu je koľko. Prvý, kto je druhý? Ty, tretí, so šitom pojď. Krása. Choď do piče už s týmto útokom prijebaným detským. Detské útoky. That must be Shinori's dueling ring. What has Yasuhira been doing?
Detské útoky, ty koko. Poor man. Sám rozumiel. Blade has seen many duels. Stopy. Still fresh. Jo? Yasuhira Koga, the butcher of the rebellion. Time hasn't changed you. You were a child when Yarikawa burned, boy. For 15 years, I dreamed of cutting Lord Shimura to the bone. You won't live long enough to face him. The old man taught me the legendary attack before I killed him. Let me show you. Tak, koko, on zajebal. What are you waiting for, boy? Boy? Not waiting. Studying. Learning. Save you. Časy blázon, toto nie. Toto bol boss fight. Blesk mi musel pomôcť, aby som mu dal. You deserve greater respect than this. I promise I'll use Shigenori's technique to protect Tsushima against all who would harm it. Halky 20 rám za to, ďakujem strenitý 9, díkes. Nebeský úder. Technický bod získa. Čo sa niekde naplním celé? Také lode. Mongolské lodi. Lode. Dobre, vydržte. Techniky. Naverbuj róniny od slamnených klobouků. Nech si vyrobiť nástroj k překonaní zdí hradu Kaneda. OK. Dobrož. Aktivní příběhy. Krev na trávě, kladivo a kovárna. Okay. Medické příběhy. Počkej, jeden by se mal spravit. Nie? Aktivní příběhy. Já jsem spravil jeden. Tento nebeský. Nehynoucí plamen, 6 kojirových čepelí. Přízrak Jarikavy. Dlouhý luk a výbušný šíp. Jebetí? To potřebuji nutně. Cušimské příběhy. Džinová cesta. Dobrož. Protože dáme akorát techniku novú. Koľko mám voľné? 2 body. Tak dáme asi postoj. Ukáž. Neviem čo, skôr by som si dal. Podrž a potom krátce stiskni. Raz, dva, tri. Boom. Raz, dva, tri. A je to dosť dobré popravde. A toto je boom a boom. Robím, že otravnejšie. Asi s tými štítmi.
Dám si toto a tu je čo? Zvýšený poškození narušený rovnováhu proti štítonošům. Ze všech útoků postoje vody. No, znamená, že je tu postoj větru. Proti kopytníkům. A tu je postoj měsíce. Ty kodala, to je strašne veľa možností, môžeš spraviť. Dobre, ešte tu máme čo? Ešte by sme mohli dať možno nepřátelé v oblasti zastrelené bombou. To nič. Tieto bombu ja neviem použiť. Ja ju mám a preto mu nemám. Tu let out niekedy? To sú tie auta, či toto je? Let out. Sme rádi nejakom sabrini, nehali sme fledávne nejakom sabrini. Tam som skakal sa mi do takej siete, že sme sa rozbehli autom a museli sme vodiča nejako hodiť do nejakej siete a čo najvyššie, či ak to bolo. Infamo som nehral, nehral. Prototype bol nebol lepší prototype. Už ja tu niečo dole? Čo to sú iba siečky? Také z môjho to bola jebička, no. Dobre, Žuka, je tu niečo po ruke, že by sme skúsili spraviť ak ešte? Tu je nejaká bočná vesnička, padla stráž... Čo to je? Padla strážnice. Pokrok v postoji. Svatyne z švestkového kvietu, voskové dřevo... Počkaj, to je nejaký amulet. Není dokončeno. Druhá strana cti, malý amulet plížení. Plíženia mám amulet, ja by som potreboval... To bola niekde po ceste vlčia nora, čet? Tu. A tá je dokončená. Ale neviem, či táto vlčica mi ukázala... Počkaj, tam by som mohol ísť ináč. Počkaj, idem tam. Čiže neviem, či náhodou toto nebude posledná tretia a mohli by sme mať ďalší amulet. Komatsu, Yuna and Taka should be there. Nie je tu. Tá štetka tu nie je. Dobre, a tu je ešte jedna. Nemalo by ma bojilo? Ne, tak ja teraz mám milión her, čo hrám, takže... Komatsu, Yuna and Taka should be there. Du-du-du-du-du. Je rýchla. Koľko je hodin? Čo tebe to už 4 hodiny nám to vec? Veď rýchlo by to uteká ten čas. Čiže spravíme ešte jeden quest, alebo túto líčku ešte spravíme jednu. A poďme hrať niečo iné. Máme to, nice, môžeme mať amulet. A ešte by sme mohli, keď už sme tu, čet, tak ešte by sme mohli... Dobre. Ešte by sme chceli spraviť jeden amulet. Welcome to game? Možno. Sem. Tu získame amulet, čet, na close range. Ja mám jeden na plíženie, jeden na long range a druhý, tretí budeme na close range. Komatsu, Yuna and Taka should be there. Careful, my lord. This path is dangerous. Povedz mi to viac. Dangerous for a samurai, but not a priestess. What are you doing here? My duty, tending the shrines. When the war ends, people will need these torii gates to mark their path, so they can find the Shinto shrines and pray for the kami's protection. We could use their protection now. Yes, but the paths are too treacherous. I tried to visit the nearby shrine, almost fell to my death. Maybe I can reach it. As a boy, I climbed every tree and cliff around my village. If you get there in one piece, pray for our island and take an Omamori charm for yourself. Omamori amulet! And the charm will change your fate. And perhaps the fate of our home. Thank you. Hej, spravíme ešte tento bočný quest a pojme hrať niečo iné. Follow the Torii gates. They will lead you to shrines all across our island. And the Omamori towns that rest there. So,
počkaj. A, tu je niečo dole, vydržte. Treba pobrať nejaké kitky. Kytky z pumpy. Dovíš tam ale môžem skočiť, to mi pripadá, že to je dosť vysoko, ty kokos. Možno aj nie. Te kokot. Teraz pre komu by si chcel vidieť procházku v UFCčku? Kokot, ja neviem. Absolutne mám tučaka, kto by tam mohol ísť proti nemu. Alebo s kým by som musel vidieť. Podľa mňa by mohli dať, jak teraz, jak Bones myslí, že to Ritárne fakt akože navážno, že fakt už nechce zapasiť momentálne, tak by mohol ísť s Reyesom, podľa mňa. Amulet Kagu, čučo. Pokáž. Žádne? Ako čo? Jakže žádne? Jakže žádne, ty kokot? Počkaj, čo keď je to ono ako z týchto hlavných? Amulet odhodlání? Príde sa. Aha, tu je. A pri 50% nebo nižším zdraví budeš spôsobovať bonusové poškození, to je dosť dobré. To si dáme ako isto. Tak, dobre. Nice! A ešte máme jeden voľný čet. Dobre, kytky, kytičky. To je ten armor našiel, či naschvál vyzerá, že dedinská diskotéka. Jebeť, ja som kurva samuraj, ty blázen. To som získal. On mi to opravil najlepší kováč, či kovár, ty kokot. Ten mi dal do porádku. Nové SG až není. Vyzerá ako clown. Však ako ono sa dá nejako zmeniť, keby trhám nejaké bylinky a nejaké olejčeky a kokotiny, tak ja sa môžem dať napríklad do čiernej farby. Až to aj spravím. Ukáž, že toto máme, tu je čo? Príbeh. Počkej, ten kovárna. Prečo tam ako nemôžem ísť? Prečo tam nemôžem bordnúť, ako som tam bol? To či za píčovinu, čet? Prečo tam nemôžem ísť, keď som... To je čo? Krev na trávie? Roninu v odev? Ty kokot! Roninu v odev, čet! Tu bude nejaká popíčovka armor. To bude akože iná bombička. Malý pomocný amulet. Obranný amulet. A ten by sa mi ľúbil, ten malý.
Hej, však Ronin s Reevesom film bola jebička. 47 rodinu, či jak to volalo? Šikinava. Obchodník, lovecko řeší na obchodník, nové kosmické vybavení, počet o 8. 8, 8. Luky, ja bych za to rýca. Čo sa to volal iba Ronin? Nevolal sa to 47 rodinov? Chodíš si robiť ten oblek a potom next game, či? Toto kamoško sem sa nedostanem ani, to bude tak na hodinu, takže to neviem teraz robiť. To spravím zajtra. Pre oblek pôjdeme zajtra večer. Dneska to už dáme pauzu. Ako by som to hral aj ďalej, aj všetko, lebo ma to baví momentálne, ale nechcem, aby som to dojebal, vieš ak čo? Nie! Som nedal save! Ale ono sa to savelo asi. Ale nechcem, aby sa mi to dojebalo, ako keď som hral Assassina, že som to hral, ma to bavilo, bavilo, hral som to tak moc, že potom si hovorím, že okej, okay, sa mi to nechce hrať, zrazu len tak z ničoho nič. Takže pomaličky, pohodička. To príjemné, po večeroch si to prejdem isto.